Máme tu prvé video z Clash Royale. Ale my nebudeme to takto lepovať, takže... No, ideme si ukázať môj účet. Ako sa máte ľudia, môžete napísať do komentu. A asi tak, dobrý deň. Takto pekne po Vianociach, čílec. A teda. Jedeme. Pozdravuje shop. Kúpim. Aj to prosím, niekedy jedem určite. No jedeme. Asi tak. Môžeme si teda ísť na prvú kazetu. S týmto aktuálne hrám, dal som s tým 7000 trofejí, hej. A je to za mňa dosť dobrý deck. Dva ako keby spely. Toto má na 13. A hlavne kvôli tomuto hrám, inak by som hral možno niečo iné. Ale hodí sa mirror, niekedy keď pokazíš nejaký play, keď zo Scar môžeš to predikne, tak potom to máš ešte naspäť. A väčšinou je to minus elixir, no nič. Potom mini PK, klasička Golden Knight. Potom Electro Dragon na level 13, čo je docela dobrý podľa mňa, ale šípi na level 14, akože to je rekordné. Teraz aktuálne som dal pred chvíľou level 13 King Tower. Tak sa na to tak pozrieme. Presne mám ten level. Je to goated. Lebo ako niekedy ešte stretneš aj level 11. Málo kedy, ale je tam nejaká šanca. No, takže iné towerky nehrajú vôbec, akože ani nemám ich nejako upgrade, hej. Tuto mi len padol jeden ten shard, nie shard, ale proste jedna tá karta, tak som to upgradeol kvôli, aby som mohol mať level 13. Asi tak, no nemám moc coinov, 106 000. Teraz idem asi šetriť, lebo teraz som pre chvíľu upgradeoval všetky karty a už som bez peniazí, už tu mám len upgrade na tieto dve. To nechcem upgradeovať, lebo skarachujem s coinami. Hero mi padlo, čo bolo za free, tak Giant, inak musím podotknúť, že som free to play hráč. A nie nejaká pay to win hráčka. Takže takéto mám wildcardy. Mám 5 zo 6 wildcardy, čo už sa teším na môj Evo. Neviem čo to bude za Evo, ale no, co brio to bude. To sa bojím. Asi tak, potom tuto máme 6, 7. Ale nie, mám tak tieto, čo boli za Squadbuster, za free. A spiem hrať túto, čo som robí. Počkaj, to musím zmeniť takto, ježišmarja. Toto som získal v challenge, čo bola, keď bola Royal Pick sezóna. Čo som docela ľúbí, mám takéto 10 2v2 battles, lebo som v lige národov. Ale nie, bol som 2v2 lige, som dal 10, som v kompetív. Ale to som nehral vôbec, hej. To ma už nebavil. Nikdy som nehral Grand Challenge, Mega Draft Challenge, Classic Challenge, to sa nehral. Classic 2 dá niekedy s kášom, Merch taktiky som skúšal, no dá sa to hrať, hej, niekedy, ale není to moc dobré s tými odmenami, hej. K čomu mi je, že 10 Valkyrie, hej. Akože je to, že pre začiatočníkov, no maximálne. A neviem, odkedy sa to odovníka, hej, od koľka tých trofejoch. Potom asi tak, no, v pásku končí Hero Holidays. Som zdravý, či budú akože mať tých hero, že neviem ako to teraz funguje, lebo ja vôbec neviem, či tých hero budem mať teraz navždy, alebo na túto sezónu to je, alebo ako to je. Nemám ani shinu, takže asi tak. Už sa 5 čestku určite natočím, hodím vám sem ešte klip, ako som dostal, ako som otvoril 5 hviezdičkovú čestku a hero. Za 3, 2, 1. Tak. To ste videli. Nič dobré mi nepadlo, čakal som niečo lepšie, ale tak čo už. Dieta Flurunde. Prehrali sme Clan Wars prvýkrát v živote. Sme nevyhrali Clan Wars, teda ako nevyhrali, no by posledný deň je minúta 28 a sme druhý. Takže, nevyhrali. Môžeme si skúsiť zahrať nejakú hru, no, takže jedeme na to.
medzi tým, čo tu budem chillovať, tak by som vás chcel pozdraviť, že vás mám rád. Dajte suba, aby ste boli v top 10 v prvých. Vidíte, hrám proti proste desinovej, to som ešte nikdy nehral inak. Má 7000 trofejov, čo už som pár hier zahral a 10 som ešte nestretol. Ale má 11 King, aj to je strašne málo. Keď je tam hodím GoldenEye a zničí to celé. Budem mať tých trénerov, to sa neplatí to nič dávať. Toto nejde po ňom, toto bude ťažké brániť. To je ubroním. Nejde po Lizardovi, okej. Tamto nedá si hit. Tu dám šípy asi, aj keď nemusel som. Nevadí. Mipeka by si možno aj dal zničiť. Nezničil ju! Mini! 12 kola dokonca. Fúha, to je strašné. Keď nám ich pričupne 13 kola, druhá delivery. Vička na level 10, to je strašne málo, proti tomu tak prehrám, tak sa ma budem hambiť na videu, no ja to vystejním, že ťuk. Ale nie, to by som neurobil, pravdepodobne. To som spravil veľmi špatne. Hej, ten jeden goblin, špíňák jeden. Nevadí, teraz máme Attack on Titan. Golden Knight. Do prdon, na prste tohto, šmajda. A nemá, on má mega dobrú či Evo Hero, tento šmejt. Prosím, tam nedá mini peku! Skúsim? To je mega zlý play, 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 to je mega... Nebudem sa opakovať, prehral som proti 10-kovej tárke. A bolia z toho očí, keď to pozerám. Koľko mám HP na tárke. Nemám win condition mi došlo. No, len golden knight, to nie je win condition. Win condition musí byť trošku lepšie a nie je golden knight. Ty vole. Skúšame takto tajniky. To som mohla radšej hrať do dverí. Mohol som to tam. Ja nehrám to. Ideme do výboru. No vidíte, ako som no skill player proste. Ja vyhrávam väčšinou. Ja neviem, si budete vraviť, ako môžete takto sa vyhrať na tomto, ale ja hrám najlepšie väčšinou. Len teraz prvýkrát natáčam video, ja som úplne v strese. To nie je akože výover, že výovára sa prehrali slavy. Ale ne! No, dostali sme niečo zadarmo, to perfektne, toto plním. Inak toto mi padla tá 5 hviezdička a toto, hej. Stojí, to som neperal. No, skončila konus. Čo to je, neviem. Ja som to ani moc nehral, lebo som vedel, že nebudeme prvý. Druhá čestka, to je tiež dobré, akševi. Najlepšie, ale jednou vzorku, čo si zoberiem. Not bad. Plus 10 trofejí. Training day, kámo, ja to vôbec nehrám. To je úplná hladina training day. Tak čomu tak dobre, kom 7-krát elixír. To sme mohli sa presrando zahrať s jedným z mojich takov. Hej, s tým to bude dobre. Ideme to vyskúšať, hej? 7-krát elixír, 7-krát elixír, hej? Dobrý, lupím. Hodne dobrý, misklik, bomba. Počkaj, nedorazí to. Môžeme si skúsť, že ešte mám vyhrať. Počkaj, jak to chcem vyhrať, to mi úplne neviem, do prdele, ja som mal tak dobrú taktiku týmto dekompresorom. Dotorom mám preto, aj som získal väčšinu z toho. Ale to som si išiel tak presorom, že ale tak no proste, on má 15 levely. Ja neviem, otvoríme si čestku, dúfam, že to bude 4 hviezdička, a nás to je dvojka, kámo. Aké musíš mať na to šťastie.
My sme ešte dneska nedali vín, to je v prdeli. Nej, toto video už má dosť dlho, takže vás sa môžeme lúčiť, kde sa mi to video je čílec. A bye bye bye.